Kto je viac giat? Počkaj, ja neviem po anglicky. Kámo, ja už nemôžem vedieť po anglicky, čo si... Ja tak. Počkaj, čo je to mail? Že si muž. Áno. Jakú kvalitu preferuješ u kamaráta? Tak asi ten, čo asi... Čo najviac podporuje. Áno, je to veľmi očividné, áno. Máš niekedy crush na tvojho blízkeho kamaráta istého genderu? Máte radi aktivity alebo koničky s priateľmi rovnakého pohľavia? Nie. Tak, počkaj, what? Keď počuješ, že sa niekto rozpráva o LGBT, tak je viac nezaujímavé. Užíva si čas s ženami? Tak áno, zase chill. Užíva si aktivity alebo koníčky s tvojimi kamaráty istým genderom? Áno. Čo si myslíš o priateľstvu osob rovnakého pohľavia? Jak sa cítiš o istom genderovi kamarátstvo? Radšej nie, vidí mi to také na nič. Jak sa cítiš, keď je u teba blízko kamarát a z LGBT? S priateľmi. Niekedy. Tak a mňa to asi nebude zajímať. Myslíte ako každý čo chce. Čo si myslíš, čo je to najviac dôležitá kvalita na tvoje kamaráty? Nie. Nie. Rád sa ospávaš o svojich pocitoch s kamarátmi. Keby to bolo možno, alebo občas, tak by to občas, ale tak áno, keď má náladu na to. Myslíš, že tvoj kamarát bude podporovať, keby si... Tak asi... Áno. Keby to bolo toxické kamarátstvo. Máte... S chlapcami. Počkaj, teraz nechápem otázky, myslíš mi, počkaj, to je otázka. Máte vzory rovnakého pohľava, ktoré obdivujete? Tak asi áno. OK. Ale užíva si čas s chlapcami. A teraz to je ťažká otázka, lebo neviem, jak to myslia. Či to myslia... Ale asi keď máš kamarátov, tak asi si to užívaš s nimi, nie? A ja keď áno, ale oni dúfam, že to nemyslia trošku gejovsky, že trošku inak Ale ja nemám čo hovoriť, lebo ja nemám kamarát. Inak, nejaké iné užívanie. Tak asi áno. Asi áno. Asi áno. Jak sa cítiš sa konformne, keď stretneš LGBT event s tvojimi kamarátmi, tak tam ale asi nie. Neviem si to konformne. Keď bude to docela jedno, ale nie je to tam jedno. Víš, to je polemik, který ti to... Akú... Slyš toto? Jak sa cítiš, keď Pride eventy a celebruješ a... Tak nerozmýšľam na ní. Tak je to proste... Osláva LGBT. Nech sa pohodlne hovoriť o svojich pocitoch s priateľmi. Asi áno, ale akože ja teraz neviem, akože asi nie, lebo môže to byť aj fejkový kamaráti, takže asi nie. Ja som proste taký, že ja poviem proste všetko. Ja som taký, že poviem všetko svoje tajomstvo, že ja som proste taký, že ja to neudržím proste, akože keď mi dá niekto svoje tajomstvo, akože nejaký kamarát, tak to udržím, samozrejme, že kamarátové tajomstvo udržím, ale ja keď mám nejaké tajomstvo sám o sebe, tak to neudržím, ale akože keď mi dá nejaký kamarát tajomstvo, tak to udržím, ale keď si dám sebe nejakého, akože to. OK. Takže veríš tomu, že by mohla byť láska, keby ste chceli? Používa nadávky týkajúce sa LGBT. Nie. Asi nie. Ja si myslím, že je to žart. Však je to žart. Opýtnený občas, lebo môj brat mal trošku ochytkávky. Asi nie, no asi šťastno, že sa vydaj. Máš
rolu v modelingu s istým čedom, keď ťa... Nie, bo ešte nemám prácu, nemám job application na svojom stole, takže ešte ne. Sú tvoji, je väčšina tvojich kamarátov istá... Myslíš, že je dôležité sa učiť o ľudí, ktorí sú... Je? Lebo proste, ja mám viac kamarátov žien než mužov, takže ja. Akože, ja mám rád, akože keď mám nejakých kamarátov, ale akože ja mám dosť... Nie, zatiaľ som tak nezačnem, takže zatiaľ nie. Mne sa konfúzne, keď za niektorými edgy topikami s kamarátmi. No to je. Počkejte. Jak ty, keď ty si Keby váš veľký... kamarát priznal že LGBT, Jak ľahko si vytvoríš nového kamaráta? bolo by mi to jedno, bo by som prekvapení plne by som... Ľahké. Bolo by mi to jedno asi, I don't care. Jak sa cítiš, keď LGBT je v médiách? Ja mám teraz takú istú otázku. Rád spoznávam nových ľudí. Myslíš si, že je dôležité rozprávať sa o to už bolo? Sometimes. Rád tráviš čas s dievčatami? Áno. Ty uvidel si niekoho zaľúbeného do chlapcov, alebo do žien? Keď vidíte pár takého pohľava. Nie, že typicky, máme výsledky, som z 1% gay. To je to dobré. Tým sa stojí hneď. Tak ja nie som gay, to je úspešnosť. OK, no počkaj, ale teraz akože... Lebo ja to mám nevýhodu, že ja neviem po anglicky, ja to mám Google prekladač, takže ja mám takú nevýhodu. Jo, tak ja vlastne počkám. Myslím si... No, ukáž, koľko percent? 0%. Ja som väčší gay než OK. Tak chodí, ale asi 1% to nie je zase tak veľa. Ale stále je to 1%, ale ja nemám ani jedno. Takže Jakub, keď pozeráš toto video, nie som gay, takže mi už konečne prestane hovoriť, že som gay, OK? OK. Tu máme i výsledky, si proste heterosexuál, máš pocity a adapcie na istý gender, OK. Ty pocituješ, bla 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 bla. Je to znamená. OK, tak čo ideme teraz? OK, tak keď sa vám video páčilo, tak odberám like a ďakujem.